Priatelia, viete, že sa zmenil rokovací poriadok a dokonca prijal nový etický kódex. V rokovacom poriadku nám skracujú čas na rozprávanie a v etickom kódexe nám hovoria, že musíme mať oblek, nemôžeme nosiť trička, nemôžeme mať žiadne nápisy a tak ďalej a tak ďalej. Čo podľa vás? Budú nás vyhadzovať zo sály? Sledujte tento parlament. Zasa sa budem opakovať, ako v mojich videách sa opakujem. Táto vláda, táto koalícia nerobí pre ľudí nič. A takto to bude aj na tejto schôdzi. Verím, že Hnutiu Slovensku sa podarí aspoň zo pár zákonov presadiť, ktoré pomôžu vám. Vyrastal som vo veľmi skromných podmienkach. Nemal som motorku, otec bol školník, matka upratovačka a naozaj sme strádali každú jednu korunu. Motorku som si dovolil kúpiť až v roku 1999, keď som si kúpil prvú motorku, na ktorú som si zarobil v televízii Markíza. Potom som si kúpil ďalšiu motorku a mám aj pár veteránov. Som motorkár, mám rád jazdu jednou stopou a musím povedať, že naozaj je to sloboda. Teraz v sobotu máme už 20. ročník, lebo 2 ročníky boli také, že sme sa len stretli, 20. ročník Halickej motorkárne, stretnutia motorkárov. Prídu sem ľudia, ktorí naozaj želajú jeden druhému dobre, sú to správni ľudia, motorkári telom aj dušou. Pred týždňom sa mi stala nehoda, dostal som defekt na diaľnici, zastal som a naozaj tam zastali ľudia, ktorí sa spýtovali. Zastal tam aj jeden človek, ktorý skoro vypadol z dverí, keď mi zakričal jeden vulgarizmus. Túto príhodu pozdieľali aj v Haščákovom médiu v Pluske a nie lichotivo tam o mne napísali. No a to, čo sa tam udialo pod tým článkom, bola naozaj katastrofa. Tí ľudia tam písali, že škoda, že som to prežil, že som sa tam... No, želali mi smrť, strašné veci. A tí ľudia, ktorí mi tam želali smrť, tak keď som si pozrel pár ich profilov, tak v čase, pozrel som si aj čas, keď bola streľba na Roberta Fica, tak vtedy sa veľmi rozčulovali nad tým, že niekto chcel smrť Roberta Fica. A tí istí ľudia teraz mne želali smrť. A žijeme dobu, kedy ľudia, ktorí na jednej strane odsudzujú násilie, to násilie páchajú, či už vedome alebo nevedome. A ja preto, toto video som si chcel pridať a pridávam si ho preto, aby každý jeden človek, ktorý želá smrť inému človeku, nedostal za to, čo si zaslúži, ale chcem vám na záver povedať jednu vec. Milí voliči Roberta Fica, ktorí želáte smrť, zamyslite sa, že či by sa vám páčilo, keby vám niekto želal to, čo želáte vy iným. Ja vám želám veľa zdravia a veľa pokoja v srdci. Všetko dobré. Dneska začala naše kontrolní mise v Řecku, v Aténách, kde řešíme problémy s evropskými fondy v oblasti zemědělství. Velmi často slyšíme od různých českých rádoby expertů a od slovenských politiků o tom, že řešíme pouze Slovensko. Není to pravda. Tohle už je 3. mise, kterou vedu od doby, kdy jsem byl na Slovensku. Byli jsme na Maltě, byli jsme v Albánii, teďka jsme v Řecku. Ani není pravda, že bychom někam jezdili jenom před volbama, a to na Slovensko, a řešili Slovensko před volbama. Ne, tady jsou na podzim volby a taky řešíme Řecko. Prostě podvody se řeší všude. Slováci mají tu smůlu, že jsme na ty podvody narazili jako první, až jsou v tak obrovském rozsahu, jakém jsou. Igor, čo si to donieslo dneska do parlamentu? Notebook. A čo je tam napísané, prosím? Však vidíte, nie? Čo to je? Nič, čo nie je zakázané. Je tam taká rozprávková postavička, pozrite sa na ňu poriadne. A potom je tam napísané, že tá rozprávková postavička kryje vraha. A to je možné? Nový rokovací poriadok to tomu umožňuje?
Je tam napísané, že poslanci môžu mať na notebookoch alebo elektronických zariadeniach nálepky v súlade s osobným presvedčením. No tak je to osobné presvedčenie a je to presvedčenie osobné, myslím si, že pár miliónov ľudí na Slovensku. No tak vidíte, mysleli si, že novým rokovacím poriadkom nás zastavia a je to deravé ako Emmental, takže nás nezastavia. A v konečnom dôsledku túto vládu porazíme však, Igor. Yes. Ahojte. Jediné, čo vedia, je hanobiť, kidať hnoj na všetko a robiť zle. Toto nie je politika, ktorú ja robím. Facka mokrou rukou nie je urážka, ale vodoliečba. Pane redaktor, nemám teraz čas, aby som vás poučoval, ale teraz by ste si zaslúžili takú učiteľskú facku. Keby som pána Julisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Už im úplne drbe v bedni. Pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a mu ho vopchám do huby. Boha, vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Kde na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku tak ho ľudia zmátia, hodia ho do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A dobre mu tam vylízal zadok a tam je minimálne 8 nadržaných prokurátorov, ktorí sa budú chcieť na mne vyonanovať. Jebnite tam aj, najebte tam. Čím je človek väčšia prostitútka? Čím je väčšia kurva? Pre Krista Pána Boha. Dosť bolo Fica.